Tak, čaute topáci a vítajte u ďalšieho vlogu. Tento vlog bude vlastne taký, ako vlastne aj prvý v tomto roku, že? No ale bude to spojené aj s cestovaním do Viedne. Dneska som sa mal stretnúť s Jurím, ale ako si mu to nejako nevychádza dneska, tak sa stretneme zajtra. No a dám mu konečne ten obraz. No a teraz ja mierim do mesta, len tak pozrieť, no, to akože, čo nového, čo si nekúpim a tak. No a ešte čo, ešte vám v tomto vlogu ukážem darčeky, samozrejme, lebo v tom vianočnom, tam som to nedal, lebo bolo na ne zle vidno, takže vám to ukážem, takže sa máte na čo tešiť, bude to trošku nabitejšie ako obvykle. Aspoň dúfam. Dobre, takže vlog môže začať. Tak, zastavil som sa po ceste Maxe. Chcem ísť pozrieť do Deichmanna. Sice aj dotedy by som sa mal ísť, išiel som druhou stranou. Takže som musel ísť hore, aby som neprebiehal cez cestu, keď tam auta. Ale cez štvorprúdovku prebiehať, tak to nie je dobrý nápad. No, chcem sa pozrieť do Deichmanna, lebo zháňam rozdvojku na HDMI. Lebo v notebooku mám iba jeden vstup a keď chcem mať zapojenú aj kameru, aj vlastne druhý monitor, takže potrebujem rozdvojku. Na notebooku mám iba jeden vstup na HDMI. Dobre, nebudem vnútri natáčať. Idem sa tam pozrieť. Tak ja už idem z Maxu, bol som v tom Deichmanne. Tam to nemali. No a bol som aj pozrieť v Alze, či náhodou im tam, že to nebudú mať na predajni alebo tak. Takže bohužiaľ, keď som tam vošiel, chcel mi to akurát pozrieť a padol im systém. Neviem, či to bolo mnou, že som taký sexy. Alebo čím to bolo. No a tak idem pozrieť do mesta. No, hádam im systém nabehne a lebo ešte predo mnou robil takú objednávku, akurát odchádzal ten pán, tak chudák nevie, že či mu to odoslalo. No a dúfam, že hej, modlím sa za to, že hej, lebo takýto problém to není jeho chyba, ale budú nasratí na neho. No. Ten ako aspoň ten pán, isto. Dobre, my sa vidíme až v meste. Nemám to ďaleko, ale prechádzka potom obžerstve určite nezaškodí. A tuto spontánny aký adventný venec spravili, ako dobrý nápad, hej, ako veľmi dobrý nápad. 4 lampy svietia, takže všetko fajn. Vidím, že len tam predávajú babičkin punč, takže možno sa strávime za babičkou. Uvidíme. Nejaký punčík. Ale aj tak prechádzka trošku zahreje. No a ešte som neukázal trenčanský vianočný stromček. Sice není to správna atmosféra, že je sichravo, mlá, mokro všade. Takže asi tak. Máme tu aj nejakú vystupovateľku. No a je to aj s Betlehemom, takže pekne to je. Možno aj z tohto spravím nahľadovku. Tak, to je vianočný stromček trenčanský aj s Betlehemom. Dobre, sice ako v noci by to bolo určite krajšie. Sice ako čakal by som, že tam dajú aj nejaké, aspoň nejaké ozdôbky. Nejaké nielen strom a svetilka, ale asi nevyšli prachy, že? Dobre, idem po tom meste, idem do toho Priora a uvidíme ešte, keď sa zastavíme. Tak, YouTubeci, ja už vo výťahu, idem naspäť domov, nič som nekúpil, ani nič, no zajtra to bude hádam zábavnejšie s Jurím a malým Jurím, mám sa pripraviť na jeho monológ. Aspoň Juri písal, no.
No a dneska je 2. januára, takže 3. januára, 4. vlastne testujem. Takže sa vidíme zajtra pre vás chvíľočka. Tak YouTubeáci, je 3. prvý. Počujem Pierka, že ide sem. Nachádzame sa na balkóne. Ten som vám chcel ukázať, lebo nám vlastne cez leto robili nové a nebolo to hotové. Takže asi tak. Pierko, poď mi, poď na balkón. No a robil na nový, ja vám to ukážem. Takéto máme presklené, hej, to sa dá celé otvoriť. Že tuto sa otvorí a potom sa to pekne nasunie, takže to môžeme otvárať. Takto to máme. A ešte nám robili toto moja sestrička objednala, že takto presklené celé. Sa ti tu ľúbi, že? No a máme tu všetko, toto je ináč môj obed dneskajší, takže chladnička je plná, takže dobre to tu je, nechaj to téme. A máme tu aj vianočný stromček, hej, ako, že aspoň to obývačka nezavadza a tak. Kde cežíš, ty jeden? No a tak toto máme, ako je to fajn, taká chladnička, hej, ako posedeničko. No a to som vám chcel ukázať. Keď robili tie okna, hej, ako to okno, tak nespravili to dokonca, že tuto, čo vidíte, že nevidíte, tak tu boli tie železa, hej, všetko to bolo také otvorné. Keď robili ten balkón, oni to aj zateplovali celé, takže to spravili pekne, hej. Ale toto robila moja sestrička, lepšie by som to ja nespravil, hej, ako to pekne zatentovala, no... Proste, pani murárka. Pierko, ty jeden, tebe sa tu ľúbi, ano. Tebe sa tu ľúbi na balkóne. No počkaj, cez leto. No a tak som vám chcel ukázať, že ako tu budeme vegetiť. Je celkom hmloučík, takže moc nevidno z okna teraz. No a my ideme sa trošku uchystať, baliť, sice je do obeda, hej, ešte som sa nestretol s Jurím, čakám, dokým napíše. No a proste ideme si ukázať darčeky. Tak teraz vám ukážem, že čo som dostal aj pod stromček. OK, toto som nedostal, to som dostal normálne od sestričky, hej. To je vlastne na oplachovanie, taká... Také niečo ako sitko, ale máte to praktické, že si to môžete tak tok, hej, dať. A potom to už len zaklapnete a strčíte niekam. Nie je tam, ale je to fajn. Je to fajn nový. Ešte tieto utierky, hej, ako to. Ale túto mikinu ste nevideli, lebo prišla až po Vianociach. Čo sestrička mi objednala, tak úplne totálne suprová je. Dúfam, že to vidno. Ani nie. Takto, dobre. Krása nádhera. A budete ju vidieť dosť často. Potom toto tričko, Paris. To som dostal pod stromček. Potom toto tričko, to je tiež lev, hej, ako len trošku, ale vidno to, hej, akože, vidno, že to je lev. Potom túto súpravu, hej, tepláky a takú bundičku, hej. Tak, toto by sme mali. Potom túto sprchovú hlavicu. Počkajte, ja si to dám takto, aby som vedel, že ukazujem dobre. Tu je vrtulka, je to fajnové. Máme to nainštalované už aj túto doma, tak mi sestrička kúpila takú istú. Hej, môžem si ju polohovať, kde chcem. Intenzitu a tak. Toto je to ako... Nie, musím si to ešte poriadne pozrieť, ale intenzita tej vody. Takže bude sa super sprchovať.
No a pokračujeme ešte ďalej. Toto veľké lízatko samozrejme od Maťa, hej, som dostal. Vnútri sú malé lízatka, hej, takže... No a tie cibule som vám chcel ukázať, čo som dostal. To sú tie cibule. No, otvor sa. Jaj, na druhej strane. Ops. Tak. Cibulky. Sice toto sa to musí... Tak. To je poistka. Už len nastavím, koľko hodín. Teraz idú. Potom treba nastaviť, no. Je to aj z reťazkou, ako normálne. Alebo to môžem nosiť ako reper na... Takže tak. No a... Pokračujeme ďalej. Tuto čapičku ste videli. To je tiež od Maťa. Potom som dostal od kamarátky Katky štetce a farbu. Tak som jej slúbil, že namalujem ešte nejaký obraz. Potom tu... Kde mám ešte darčeky? Že by to bolo všetko? No ešte som dostal vlastne od Maťa tie AirPody. Už im zatentované, musím si vyčistiť uši. Ale je to fajn, ako moje prvé AirPody, ja som v živote žiadne nemal. To je asi tak všetko, no. Ešte... Čo som také dostal? No, ešte... sprcháč, hej. Potom ešte mám... neviem, kde som ho dal, ten... Čo je, Pírko? Čo ty? Ešte nejdeme. A zajtra cestujeme, hej. To len tak pripravujem na balení. Asi tak. Dobre, to je asi tak všetko. Ja tu je to fačko, no. To je... ten podpazdušník obecný. Tak šlapem za Jurim. No a poslal mi správu na Instagram, len mi to piplo asi tak, že mi poslal správu, mi to ukázalo až o hodinu neskôr. Takže ani piera som ešte nemal vyvenčeného. Písal mi o 13. A o 14. mi to ukázalo, že aha, Juri ti písal. No ale... S tým aj messengerom, hento, ako to je tiež mi neukazuje väčšinou, že mi niekto napísal. Takže asi tak. No, blbne celý ten internet. Dobre, idem za Jurim. Tu máme našich trestancov. A niečo sa tu nesie, aj tu sa niečo nesie. No, tu sa niečo nesie, no. Tu sa tam nesie. Uvidíme. Ideme si niekde. Niečo znesieme, že? Tak, tak. Nespoznal by som to znamená teraz. No, som inkognito. Ja úplne iný človek. Čak, ty si, no. Jak si to povedal, ja som pozerám hneď tam dozadu. No, že ty je. Pozerám, kde máš klobúk, alebo červené, ale tričku, alebo niečo. No, červené trenky. Chodievaš tak, bežne v trenkách? V trenkách nie. Bez, hej? Bez. Bez trenom. Ja som slipový. Trenky tak na spanie. Hej, hej. Toto potrebovali všetci vedieť. Ups, ak som to nevystrihol, tak to nepozeraj, preskočte to. Nič ste nepočuli. Tak z Jury sme išli tuto k babičkinému punču, čo som spomínal včera, hento ako tak. Jury, ako ti chutí? Jury musel hento ako nealko, no. Ale dobrý. Mne to prípada jablkový. Ja sa môžem opiť. Ja nešoferujem. Áno, Majky má už piaty. Má už piaty. Ja nemám piaty, tam mám šiestý. Ja som ti hlavne nepočítal. Ani ja. Tak sme dopili punč, ako nič moc, no. Hen to ako varené. By som povedal zohriate víno a nealko je asi zohriatý džús, že? Zohriatý džús. Neodporúčame, ale už ako je keby, asi zostatok. No. Keby tam do toho dali ako ovoce, ako s týmto varili, tak by to chutilo o mnoho lepšie, to, ale takto ako... Ako nebolo to zle, najhoršie, ale čo, no.
sme zvyknutí na lepšie, že? Asi tak. Tak Juri, keď sme už pri tom, tak toto je to pre teba. Ďakujem. Dúfam, že som zoberal ten správny. Ja si myslím, že najsprávnejší. A ja mám pre teba niečo z kuchyne, čo som robil. Palacinky? Áno, palacinky. My sme to robili s takom na jeho. Aby si ochutnal aj to je nejaký elixír mládí? Elixír mládí. Dostal som elixír mládí. Tak, rozlúčte sa s Jurím. My sme boli ešte v Maxe, okay. Trošku sme aj ponakupovali a môžete sa tešiť na ochutnávku. To sa tešíme. Neprezradíme, čo? Neprezradíme, čo? Ochutnávka koláčov. Tak, ani koláčov nie, ale bude to dobrá ochutnávka, takže ako nebude to ochutnávať Juri, budem to ochutnávať ja. Hej, ako, ale... On to zje celé. Ale niekedy môžeme spraviť takú ochutnávku spolu. Takúto nie. Inú ochutnávku môžeme, ale týchto koláčov nie. Dobre, ja idem domov, ideme ešte trošku sa pobaliť a vidíme sa. Tak my už pobalení. Pierko, ty čakáš. Ty čakáš, áno. Susedia vysávajú, hej? No a ty čo? Ideme cestovať do Viedne, áno? Tak. No my už pobalení. Vidíte, Pierko sa teší na cestovanie. Naprataná taška, naprataný ruksák, naprataný Piero. No a ideme cestovať naspäť. Takže sa uvidíme, potom sa uzmem na stanici. Tak YouTubeáci, my sme už v Bratislave. Pierko v taške. No a ako super sa cestovalo, málo ľudí, tak ešte ideme, uvidíme, že do Viedne, síce nevyzerá to nejako na moc ľudí, tuto mi keca do toho ten hlásateľ, no a my sa ohlásime, asi, počkaj, vlastne sa už asi neohlásime, natočil som vám, ja to nie je také hento zaujímavé, že keď prídem domov, ty kokso, ten Piero hento má dietu a neschudol. Dobre, natočil som vám koniec v Trenčíne, pomohol mi s tým Juri for you, ktorého YouTube kanál nájdete aj dole v popisku videa, pýkujte sa, ak sa mi trasú ruky. No, vytrasený celý celého nosenia. No a ďakujem, že ma odoberáte, ak ma neodoberáte, tak budem rád, keď ma budete odoberať. Chýba nám do 2151 odoberateľov, dúfam, že to dáme čo skoro. A nezabudnite, že vtedy bude súťaž o kameru Samon Plus a 24 hodinový livestream. Takže čím skôr to budete mať, budeme mať tých 2000, tak tým skôr, čo to bude. Ozaj, a ešte som vám zabudol povedať, čo som spomínal predtým, ten Dodo Taxi, tak číslo nájdete na Dodo Taxi, určite dole v popisku videa, keby na náhodou ste v Trenčíne, alebo ste Trenčania, tak je super. 4 eurá po meste, není problém. Dobre, čau čau. Dobre, ďakujem YouTubeáci, že ste spozreli toto video a netradične z Trenčína, aj keď som vo Viedni, tak sa lúčim z Trenčína a ako sa hovorí, zazvonil zvonec a vlogu je koniec.